Takže čaute ľudia, dneska si zahráme Helldivers od Helldivers Alpha 2 po Helldivers 2. Toto trošku budem musieť porušiť, lebo Helldivers Alpha 3 a Alpha 4 mi nechce natáčať normálne a natáčam iba polovicu obrazovky, takže teraz si zahráme plnú verziu a pokiaľ ani to nebude fungovať, tak ja neviem čo urobím. Takže zistil som, že natáča to normálne, takže s týmto už by nemalo byť problém. Takže tu skipnem tie cutscény. Ja som samozrejme aj plné Helldivers dohral a podľa mňa to veľa youtuberov dohralo, takže a furt si pamätám, tento akt je ľahký, takže a tu je susedko pomaly v tom, ale toto už je normálny Helldivers, nie je to alfa ani beta, proste no je proste to vydaná už hra, kde sú v podstate všetky Alpha 2, Alpha 3 a 4 spojené, ako keby dohromady. Takže toto je vážne na dlho. Neviem, či to je na za ďalšie zase diely. Nerozdelím. Tento akt nemám možno ešte ten akt 2, alebo ten sklep, pivnicu, tak to už som zabudnul trošku tú mapu. Takže toto speedrunem. Toto je easy check. Toto je fakt úplný easy check. Toto crowbar. Toto mám toto. Toto nepotrebujem, toto zoberiem. Toto vyhodím. Zoberiem wrench. A otvorím. No a to je v podstate všetko od tohto aktu. Tak, mám červený kľúč a tu idem LeBron James. Ježiš. LeBron James, flashbacky z Alpha 2. Hop. A profixom. Takže toto budem dúfať, že není tu. Není. Takže boom. Speedrun. Takže to som trošku zabudol. Hej, tuto. A teraz neviem, či mám vypnúť tú elektrínu alebo nie. Sa mi zdá, že ju mám vypnúť a potom ju zase musím nahodiť. Nie. Je, to je, ináč to tak je v každých Helldivers. Super, teraz budem, on tu na začiatku není susedko, on je až potom, počas. Takže tam budem musieť vypnúť elektrínu, aby sa to otvorilo. Je tu susedko. Tady auto? Tady auto? Ja ho počujem. No, kolo mlínske. Poj, susedko. Kolo mlínske.
Kolo Mlýnské. Úplný profík. No, dobre. Toto vypnúť. Takto, bum, speedrun. No tak. Nice! A teraz zase tam budem musieť nahodiť elektrínu a vrieť sa v podstate zase tam. Dobre, Michael Jackson, pomôžem ti. Jožo, nie, rýchlo. Takže už iba nahodím elektro. Aha, on to už je nahodené. Skoro som bol dead. Rýchlo, speedrun. Rýchlo. Otvorené, otvoriť. A ranujem. Tak ja som si to samozrejme prenastavil asi zase omylom senzitivitu. Takže tak. No, super. Open the door. Svetlo. Tak to si tiež pamätám, jak sa prechádza, takže to je easy. V chladničke. Tak, je tu iba tento poutík. 360, bum. Kolomnická. To sú to tanky. 6-7. Tak toto si pamätám, že som robil. Ja počkám, kým vyleze. Po susedku. Nie? A on teraz nemôže zaskočiť. On musí liesť po rebríku. Takže pekne si to takto zoberiem. Flashlightku, panvicu. Tak, bum. A ide sa. Totálne speedrun. Potom tu je. Hento by už malo vybuchnúť. Nie? Tak asi ešte tuto je nejaký ventil. Tak toto chodenie po schodoch samozrejme, tak nie. Wow, to je krásny krv. Takže v podstate som tu išiel k ničomu a ja ani neviem, kde je ten posledný.
No mám to. A teraz potrebujem krabice, lebo sa potrebujem sa dostať. Musím ten kohút dať hen tam akoby hore a odtiaľ vyprázdním tú vodu z toho bazéna, kde ten žralok roboticky v podstate. On má vysávač! Nie, on má vysávač! Pomoc! Lopata? Žraloka po ňo hodím, mám zbraň. Fuj, tak to nechcem mať v inventári, to robí strašný hluk. Nie. OK. Niečo mi hovorí, že som tu mal ísť, keď som získal ten kľúč. A nemôžem ani tu LeBron James urobiť. Co? Poviem to jumpovať. Jaký slide. On čo? On vykopol tie dvere. Super, vykopaj som kľúč. Nie, čo? Jak to cancelnem? No, očividne už tú baterku nebudem potrebovať. Aj tu je tá baterka, OK. To je trošku divné, že som taký ťažký dekel z hen toho vyhodil 10 metrov do vzduchu. Nie. A ja som aj tak prežil. Les. Ja som to neodomknul, super, som dead. Prosím, funguj konečne. No a teraz v podstate musím odomknúť tieto dvere, aby som sa dostal k tomuto, k záchodu a aj k tomu neviem, prečo sa musím dostať. Ani čo to robí. Bum. Elektrika. Keby som dal sem vodu, aby zamrazila, tak by som sa dostal tam. Ale to sa mi nechce robiť, takže pôjdem to ľahšou verziou to dohrať. Ale ešte mu to zamknem. Dá sa to? Nedá. Ja aj na záchod sa musím dostať. Dobre, aspoň, že som to neskúsil rozbiť, lebo tá hra je taká do bugu. Nie, on tu má kamery. Zatvoriť close the door. Robotníka zaberiem. Okná budem musieť platiť. Ranujem.
Tak teraz poďme toto dať. No. To je úžasné. Takže... Rýchlo. Rýchlo. Nie, space. To bolo close. Nie. Nie. Držia do skrini. Nie. Tak v podstate, keď som dal toho malého panačíka, tak to znamená, že ten panačík sa objavil v reálnej kúpeľne, takže tam je páčidlo, s ktorým môžem vypačiť plot. Načo tam má kameru? To nebol dobrý nápad. Nie, dobre. Jej! Ide sa na Husovú dráhu. Môžem to skipnúť? Ok, skip, super a... Páčidlo, to som. On to zabarikadoval. No, ja to chcem iba zabrať, toto páčidielko, krásne. Help. No, ale už idem bye. Mám páčidielko. To znamená, že si vypačidlujem tieto... Tak? No tak. Sam. Sloboda! Super. A tu je akt 3. Ten si dáme až v ďalšom diele a čus.